OK ľudia, dneska budeme hrať Minecraft. Budeme hrať Minecraft a vítam vás pri prvom dieli Minecraft séria, ale tu si vytvoríme nový svet. Tu bude to si dáme, že dáme si dáme si dáme si, že video, že budem točiť tento svet a môžeme ísť na hru. Vítam vás asi po pol roku na mojom kanáli. Chcel by som, aby ste dali na toto video veľký like a odber. Zoberte si nejakú kolu a toto bude bombastická séria. Ja som Steve, lebo ja vidím svoju ruku a ja viem, že je to Steve, takže tu pôjdeme aj tak to mi... OK, je tu voda, takže v pohode. Potrebujem drevo. Nemal som tu skákať, ale dúfam, že je tu nejaký východ. S týmto sa dá ísť hore. Čo tu tá voda? Tak. Ideme pekne hore, ale za chvíľku sa budem topiť. Vybralo mi to. Táto čo je? Počkať. OK. Pavúk. Tam bol pavúk. Jaj. Neviem. Dobre, nakopiem si železo. Či o to. Ale neviem, jak si zrobím drevo. Tu nevíde? OK, tak asi zrobíme nový svet. Za chvíľku sa vám... Neviem, jak to zrobiť. Idem tam dozadu a tam možno niečo nájdem. Je tu veľa železa, tak... Tu je zlato. Zlato, yes, máme tu. To ide. Tam by som si vykopal cestičku. Tam je kameň. Čo? OK. Sme v pohode. OK. Nie. To je blízko.
vykopem si cestičku. No. Tak sekáme. Bude to trvať dosť dlho. No tak zatiaľ môžete si to pretočiť. Lebo to odbíjanie rukov je veľmi nie náročné, ale pomalé. Aj tak mi to neodovzdáva kameň, takže to je napred. Joj, to tak. Už sa za chvíľku dostaneme hore. Budem zase natáčať videjka, ale mám v pláne aj natočiť nejaké, neviem. A keby ste chceli video s mojou sestrou Nicou, jak učím parkour, tak môžete. Napíšte mi do komentárov, či by ste ho chceli, alebo nie. Už sme docela pokročili. A to sa mi iba zdala, bo už som tu. A z dlho. Počkej. Už keď som tak... Joj. Ojoj. Tak to je ešte toho dosť. Máme ešte toho dosť. A už tu začína byť tma a tu skoro nič nevidím, tak potrebujem, či sa tu nebudú spavnovať moby. Toto je môj problém. V tme sa spavnujú a to nebude dobré. Kostamať by sa nemali, lebo aj tak je tu svetlo trochu, takže by sa tu nemali spawnovať, ale počkej, dám si viac toto, tak. A idem ďalej. Kopeme. Ale ako je to dosť náročné. Vidím svetlo. Tak. Už sa blížime niekde. Nie, počkaj. Ako naozaj? Joj, bože. Tak toto bude na dlho. Nie. Okay. Už tu skoro nič nevidíme. Ale musím kopať.
už počujem kravy, tak už sme v piesku. Už sme v piesku. Už sme v piesku. Tak už sme hore. Yes. Aha. Yes. Tu vôbec nič nevidím. By som tu potreboval to zatiesniť. A tam je taká tma. Yes. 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 Sme vonku. Toto bude ako vchod. A reklama. OK. Tak ja som zrobila asi veľkú hlúposť. Aj. OK. Niečo som zničil. Aj. Dobre. A môžeme si zrobiť nejakú zbraň. Dobre. Skôr, že si môžeme z toho urobiť drevo a z toho si urobiť toto, potom toto a torčky, na to treba uhlie. Dobre. Ideme si urobiť meč, krompáč. A čo ešte? To už asi stačí. Sme vybavení. A potrebujeme ovce. Čujem tu ovce. Ovca, daj mi vlnu. Potrebujem
ovce na vlnu. Tam je creeper. Ako mne ide skeletón. Tam neidem. Potrebujem prežiť. To je hlavná časť. Prežiť. Nechoďte za mnou. Tu v púšti nenájdem asi ovce. Tak ja idem. Aj bože. Jaj, ja zomriem. Creeper. Nie, dobre, sa mi len zdalo. Potrebujem ísť tam. Tam je veľa mobov. On ide za mnou. Malo hapečok. Ako dosť ich mám, ale skeletóni sú... Ja sa bojím skeletónov. Nie, nebojím. Vidím svetlo. Tam bude vesnica určite. Tam je určite vesnica. Tam vidím svetlo. Som zachránený. Ďakujem. Díky Bohu. Jak hovorí Syriakari. Nie, to je len láva. Kam ja som si... Nie je tu. Tam vzadu je niečo. Ajaj. Nekúkajú na mňa. Tam vzadu je niečo. To je toľko mobov. Ožijú sa. Daj mi zjedz. Zjedz to. Mne už dochádza jedlo. Som mŕtvý. Ja som mŕtvý. Nie. Ja som mŕtvý. Som mŕtvý. Bože. Ach jaj. A ja som bol z ktorej strany? Ja som išiel tam. Som bol tam. V rieke. V rieke mám svoje veci. A tu musím... Bože. Nech už príde ráno. Tam otravné... No už to je otravné. Musím vidieť zase lávu ako... Toto svetlo z lávy. Ale už keď ho nevidím nikde, tak to je znám... Nie, kamo. Bože. Ale musím ísť zase. Nie. OK. Objavím sa zase. Ale video dáme. Abo ideme skúsiť nový svet. Tam možno nebude púšť. Skúsime. A tam táto mapa je keby už keď zomrieme, tak už nevieme, kde máme veci. Aha, OK. Načítavajú sa zdroje, no dávaj. Chcem si prepnúť na nový svet. Je ráno. Je ráno. Jej. Počkej. Objavil som sa pri vode? Kde som sa objavil? Už keď to je random, tak to má... Nie. Vidím ho tie stromy. Tam v tej...
ten má helmu. On má zlatú helmu. Daj mi zlatú helmu. Joj, nechajte ma. Otrávny ste. Tu budem mať svoje veci. Asi. Mal by som mať. Fú, už je ráno. Vychádza slnko. Nie, tu nie je nič. Kamo. OK. Potrebujem si naťažiť drevo. Čo to je za strom? Čo to je za strom tam hore? What? Čo to je za strom? OK. To je jedno. Potrebujem drevo. Jau. Čo tu je dole? Jaskyňa. Tam pôjdem potom. Len hlavne potrebujem drevo. OK, potrebujem sa nejak dostať hore. Mám toho plné zuby. Tu je kameň zás. Zás je tu kameň. Tu už není hore. Bude pomalé. Dík. Idem stade. Koľko ešte hore? Len nespadni. Len nespadni. Tu sme. Už to všetko pokladám všelikde. Bože. Dobre. Dobre, nič. Ideme na to. Blam, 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 blam. To je jedno. To je zvláštny strom, ale dobré. Dávaj. Musíme si naťažiť nejaké drevo, zabiť ovcu, aby sme mali posteľ a tak ďalej. Skúšam. Inak nemohol som nechať nedokácaný strom. Tak som to urobil takto. Zas tak. Kráva. Ideme mať žranicu. OK. La. Máme
už dosť dreva, ale ja potrebujem veľa na všetko. A to sú len začiatky. Ale o tom čo? OK. Dobre, a to bude posledný strom. To mi stačí. Budem mať dosť dreva aj na to. Ovca, OK. Dúfam, že budem mať z nej vlnu. Potom hodíme do nejakej jaskyne. Keď už tam zomrieme, ja budem... Však čo? Čo to bol za zvuk? Čo to bol za zvuk? Taký... To v Minecrafte bolo. Ale... Čo to bolo? Som neviem. OK. Dobre. Tak. Ideme sem. Bereme drevo. Ideme mať asi stack a niečo. No. Skoro 2 stacky. Urobíme si niekoľko tyčí. Urobíme si crafting table. Zrobíme si... Tak. Potrebujem meč, krompač, sekeru. A na posteľ potrebujem vlnu. Tak. Zatiaľ toľko. Idem si podať akú ovečku. Dobre, idem si zajazdiť. Tam choď. Kde sú také ovce? Tam je prasa. Na púšti nevidno. Ani... nič. Počkaj, čo? Nie, sa mi len zdalo. Nič. Žiadna vesnica ani nič. Nič. A, tam sú 3 ovce. Idem tam. Nevadí, že som sa uhitoval. Sa mi dohyluje. Idem ich tam pozabíjať. Budem mať vlnu. OK. Budem mať vlnu. Ovečka, ahoj. Jedna vlna. Kde je vlna? Aha, ona z nej vypadla. Počkej, inventár. Si tam sem. Tak. Idem po meč. Poď sem. Yes. Mám na posteľ. Tu mi treba také drevo. Tu mi treba... Čo? Tu mi treba 3 vlny. Ja bože. Som si myslel, že len 2 vlny. Kde sú nejaké ovce? Ovca. Poď sem. Yes. Mám na posteľ. Kam? Ja som chcel bielu posteľ. Aha, tu je. Daj mi bielu posteľ. Tá čo? Však mám na jednu posteľ.
mi sem. Toto mám. Toto mám. Čo viac si prijať? Si to, že berem tak. Potrebujem posteľ. Yes, mám posteľ. Potrebujem ísť do nejakej jaskyne. Prasátko. Teda bude obed. Dobre. Tam hore vidím niečo. Tak tam môžeme ísť. Môžeme aj hľadať cestou nejakú vesnicu alebo niečo. Ale nebude tu nič. Tam není tu nič. Tak nič, no. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Nič hrajem. Dun dun dun, ale zavri prosím ťa, mami. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Alebo hľadám vesnicu. Ale musím sa už brániť. Alebo sa vyspím. Najprv, už keď budem mať malo HP, už si položím posteľ, ja sa vyspím. Ajaj. Sú tu creepery a všeličo. A oni už idú na mňa. Dobre. Ovečka, ahoj. Potrebujem sa najesť z kravy. Pavúk. Ty pavúčisko, poď sem. Ja chvíľku. Ešte tu sú creepery. Nehovor. A oni odbuchnú. Creeper. Potrebujem vesnicu. Keď nájdem vesnicu, tak ukončím diel. Lebo na budúce bude diel, kde vo vesnici budeme, že tam zrobíme vlastný dom a tak. Lebo im tam pobereme. Tam je vesnica, akurát o nej hovorím. Tam je v dielke. Yes, akurát o nej hovorím. A ju v diaľke vidím. Tak, najprv im pobereme veci a ukončím video. Abo ešte pohráme. Ešte vám urobím zábavu. Vesnica, idem si po teba. 2 kostoly, no tak je to veľká vesnica. 2 kostoly, lebo je to spojená vesnica. Spojená s dajakou ešte? Nie. Jedna veľká vesnica. Tu je toto. Yes, je tu česka. Čo je tu? OK. Emeraldy. Tu si beriem. Nejaké brnenie. Zavriem tu pekne. Idem do stolárskeho domu. Ten je tam. Sa mi zdá? Nie, to je veľká máčka. Aha, to je farma. Čo to je? Tam by som nechcela padnúť. Nie. To čo tu majú? OK. Oni tam asi padajú dole. Chodia si takto.
A tú čestku nemajú. Dobrý deň. Obchodovať. Páni, chcem obchodovať. Dáte mi niečo za emerald? Obchodovať. Dáš mi za emerald... Za emerald mi dáš toto. 15 uhlia. Bude torčka. Železo. Zamknuté železo. Prečo mi nedáš za... OK. Asi ešte nemá vyrobené. OK, čau. Idem hľadať ten hlavný dom, ktorý potrebujem nájsť. OK. Jak sa tam dostanem? Pane, jak sa tam dostanem? OK. Je tu? Je iba posteľ. Pomaličky. Nie, že spadnem. Tu je zvonček. Tam je golem. Mohol by som zabiť golema. Ale to veľmi nechcem robiť, lebo mám malo hapek. Alebo zrobíme to. OK. Musím dajak. Tu nie je to ten hlavný dom, ale dobre. Je tu. Yes, je tu. OK. Nie je to hlavný, ale v ňom sú skvelé čestky. Aha, ten už som bral. Už som v tomto bol dome. OK. Ešte tu. Obchodovať. Dáš mi... Čo máš v ponuke? Toto? Železo. OK. Nechcem mať teba. Tu čestka. Není tu čestka. Tu môže byť niečo. Yes. Kokos, tak ja tu mám žranice. Joj, bože. OK. Máme tu veľa žranice. Ako? Máme tu toho... Toto mi tu zavádzia. Toto nechápem. Prečo tu mám? Však ja nemôžem si zobrať ani chlieb, ani jednu bramboru. Ako zemiak. Ten tu. Kvôli tejto hlúpej veci. Kámo, ja si nemôžem zobrať... Oj bože, toto je hlúposť. Kto to vymyslel? Jo, tak musím zobrať iba toto. Zemiaky ešte nemám. Čau. Tu môže byť ešte... Aha, to je to ten. Aha, u neho už som bol, dobre. Tu som bol. Aha, to je tu. Tu som bol. Aha, ja tu vždy zatváram. Nie, to mi... Tam som nebol. Idem tam. Jaj, to je toto. To ten dom. OK. Čo majú tu hore? Počkaj. Idem sa pozrieť, či tu majú dačo. Takú čestku. To vedie iba na strechu. OK. A môžem tu robiť omše. Nie. Tak bolím golema. Ale dobre. Už sa... A to sú to ten... Dobre.
Stade som prišiel z ďalekého pralesa. No, z ďalekého pralesa. Dobre, zoberieme si seno, urobíme si chleba, tak tu si postavíme niekedy dom v budúcnosti. Zabijem golema, ale ja sa ho veľmi bojím. Obchodovať. Chcem obchodovať. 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 Čo dávaš? Nej? Dobre, idem na to. Aj keď mám málo hapek, ale ja sa bojím. Prší. Oj, bože. On ma hneď dal. Oj, bože. Mali sme... My sme... OK. A my... Aj keby sme mali mapu, ja by som si to označil, aby sme tam išli. Ale nie, ako... Ja som... Aha. Ja už asi viem, kde je vesnica, ale dobre. Ja nemám ani posteľ. Kamo, ja nemám ani posteľ, ale dobre. Asi viem, kde je vesnica, ale uvidel som tieto hory, takže viem, že vesnica je tam vzadu. Ale keď uvidím takú bližšiu vesnicu, bude nejaký domček alebo niečo, tak mohol by som tam ísť. Ale tam by som zase musel naťažovať a tak. A tu začína noc, tak toto bude pekelné. Lebo začína noc a... Tu sú moby, dobre. Idem okolo vás. Mňa si nevšímajte, hej. Iba prichádzam cez vašu rieku. A toto bude pekelné, lebo... Nie. Ale možno tu v diaľke ju uvidím a si zoberiem svoje veci. Keď mi ako nezmizli. Ale to by ním nemali. Tam som zasral nejaký dom, tak môžem tam ísť. Alebo sa mi to iba zdalo? Neviem. Uvidíme. Možno sme tú vesnicu našli a možno nie. Alebo možno to boli tieto hory. Ja už ani neviem. Skeleton. Au. Tak musím bežať. Musím bežať. Mne sa tak trasú ruky. By som vôbec prežil. Počkať. Musím sa pootáčať, pozerať, či neuvidím nejaké domy. Alebo Ale ja keď uvidím... Nie. Veľa ide na mňa ich. Veľa ich ide na mňa. Ale ako mám plné hapka... ten má zlaté! Brnenie. Ale nemám nič. Ja nemám vôbec nič. Nechajte ma. Ďakujem. Tam v diaľke musí byť vesnica, lebo tu som išiel hore kopcom a som uvidel vesnicu. Tak tu to bude. Ja to verím. Verím, že to tam bude, ale už keď nie. Nie. Neviem, čo budem robiť. Au. Akože au. Joj. Mne sa tak trasú ruky. Mám ju! Yes! V diaľke ju vidím. Mám vesnicu. Yes, mám vesnicu. Áno. O to som ho treboval.
Mám vesnicu moju krásnu a s ňou aj moje krásne veci. Ja som to vedel, že to tu bude. Presne ak začalo pršať. Presne ak začala noc, ale prežil som to s nimi. Yes. Dúfam, že tu budú moje veci. Zabij ich. Sú tam moje veci. Áno. Sú tu. Emeraldy. Yes. Ja postiel všetko. Mám všetko. Dobre, to si dám sem. Postiel si dám sem. Crafting table si dám sem. Emeraldy si dám. Za čo? Za nič. Vlastne, ja by som aj... Tam golem má veľa roboty a ja sa potrebujem vyspať. Kde má meč? Hej, kamo, kde má meč? Meč som zabudol. Tam. Alebo mi ho chňapli. Nie, to mi nemôžu. Sa nedá. Je tu meč. Áno, meč. Jej, ďakujem. Ale golema už zabíjať asi nebudem. Má tam dá na jednu ránu. Ale keď mám plné hapka, no tak má dá na málo. Alebo aj na 2 hapka mi dá. Musím ísť z takej diaľky. Čo? Nie, sa bojím. Potrebujem kameň. Tam je rieka. Čakaj, to je toto. Čakaj, to je presne toto, čo sú. A keď tam uvidím stade zlato, viem, že je to ono. Stade uvidím zlato. Tak keď spadnem tam presne, kde nemám, tak som rýb. Spadnem presne tam, kde nemám. Ja keď spadnem tam, kde nemám. Dobre, nespadol som. Tady tu crafting. Mám tu. Tak. Potrebujem krompač, taký si dám. Tak. A môžem si naťažiť toto. Tu bolo niekde tak veľa toho, že to bolo dosť. Tu bolo železo. Som videl niečo veľa.
Tu je to. Jej. Jupi. Mám to. Ber. Potrebujem si vytvoriť ešte... Počkať. Tu je to. Tak, toto si prepnem s chlebom. Tak. Koľko by jak by trebalo pec? Tak to by trebalo pec. Tak. A uhlie. Potrebujem toto a vypalím drevo. Čo mi dá? To mi dá. Čo zrobím? Toto. Tak. Ty. Meč. Tu je. A to. Jaj, to sa. OK. A to je aj toto tu. Zlato. Zlato, dávaj mi. Potrebujem zlato. A keď mi to nie... To asi bude treba Nie, to mi odovzdá, dúfam. Keď mi to neodovzdá... To mi neodovzdá. To jaký potrebujem? Asi železný. Koľko mám? Toho... Joj. OK, tak môžeme ísť. Joj. Tak, urobíme si železný meč. A budeme mať... Tak. Potrebujem crafting table. A potrebujem krompáč. Počkať. Tak. A toto by mi trebalo na obranu. Tak. Armor už nebude potrebný. A ideme na to zlato. Železo je až tak vysoko. Jaj. Čakaj. Aha, tu je uhlie. Tu je veľa uhlia. Uhlia sa hromaždí veľa. Uhlia je vždy veľa, jak ho nájdem. Ešte niečo? Ešte tu je. Nado mnou. Už tam horí. Nie. Dobre, nevadí. Môžem dať čo upiecť. Čo mi zrobí drevo a uhlie? Som zvedavý. Čo zrobí? Počkaj, môžem dať zlato. A kedy prídeš? A kde ideš? A Kauflandu? Počkaj, ibaže... Tak hoď sa pozrieť pod hračkám a tam by mali byť smradi 3. Lebo Matej má smradi 3 a že on to kúpil v Kauflande. Pozriem sa, či to bude mať. Dobre, za 13 eur ti hovorím. Už. Môže budeš celý čas na mňa. Dobre, čau.
OK. Tak. No, zlato. Dávaj sem. Prečo mám dve? OK, čo zrobí toto? To mi nezrobí nič. Aj pec. Miesto čo? Počkej, a keď mám už aj zlato, tak si môžem... Počkej. Keď mám zlato, tak si zrobím. Zlato. Čo? Už keď mám zlato, tak by som si mohol ísť hľadať zlato. A keď tak si tam dám kúku toto. Už prídu mobovia. Počkaj. Potrebovala by som. OK. Hodinové video by mohlo stačiť, ale... on sa sám zabil. Dobre. Robím to. Rýchlo. Tak. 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 Ajaj. Počkaj, pod ľavou býva niekedy zlato. Ale keď nemám kýbel, počkaj, sa pozriem, či kýbel sa zrobiť dá. Kýbel je niekde. Kýbel. Počkaj. Nie. Toto nemyslíte vážne. Ja som sa spawnul random, nie? Ale potrebujem zase tie obrovské hory nájsť. Keď ja... Mal som taký... Keď... Vidím to tie hory. Idem tam ale naposledy. Ja tam... Je tam... OK. Čo nezrobím? Ale mohol by som ako... Chvíľku... OK, ľudia. Už táčime hodinu. Neviem, kto by pozeral hodinové video, ako ja. Tu už hrajem hodinu. A to nevadí. Aspoň to môže byť ako stream, hej. Nemáte... Prvýkrát hrajem... No, robím video hodinu, ako... Teraz idú na mňa. Šícke. Dobre. Tam ostaňte. Ste dobrí chlapček. Kokovia, nie? Aj viem, že ste umreté šupinové veci, ale dobre. Nechcem vás uraziť. Nie. OK. Bol som tak ďaleko. Ale ja sa bojím, že mi tie
veci zhoria. Ale čo sa dá robiť? Zhoria, no to zhoria. Ale mal som také dobré veci. Och, bože. Môžete mi napísať do komentárom, či som debil, alebo nie. Jaj. Ty, prestaň. Netrafil. Potrebujem vidieť vesnicu. Aby som sa uistil, že idem správnou cestou. Nie je tu niekde svetlo tak som vedel, že ide vesnica moja. Ale chápete, ja tu musím dojsť ku svojim veciam. Ináč sa to nedá. On sa tam sám zabíja. A bez mozek. Teraz ide na mňa, nie? Nehvárim, všetky idú na mňa. Ja neviem, či robím dobre, že chodím. Neviem, či robím dobre, že som vo vesnici, ktorá má dieru, alebo robím zle. Lebo ja tam môžem hoci kedy zomrieť a hlavne už keď tam je láva. To je horšie, lebo kamo, on má ešte lopatu k tomu. A tu sú... Neviem, jak sa volajú. Môžete mi poradiť do... vesnica, mám ju. Môžete mi poradiť do komentárov, jak sa volajú tí, čo sú čierni, vysokí a sa teleportujú. Už má málo hapek. Doživuj. OK. Už zachádza mesiac. Bo svetlejšie. Kde je mesiac? Nie ani mesiac. OK, ubralo mi to. Potrebujem ísť do tej jaskyne a tam to bude. Tam dole v jaskyni to je. A už nemôžem zomrieť. Budem mať železo. On zomrel. Dobre. OK, ja viem. Železný golem, OK. Dobre. Takže... Teraz, jak pôjdem do vesnice, budem vedieť, že mám železo. A neviem, koľko železa. Ale môžem si zrobiť železné bloky. A mohol by som vytvoriť nového golema. Nie, lebo mi treba tekvicu. Tak to je na nič. Mi treba tekvicu. Ale aj tak. Prečo idem sem? Však ja môžem ísť tu, obísť to. Ale by som aj chcel nájsť túto. Čo je v púšti, akéby hrad, alebo čo to je. Ja už som asi rok, alebo 2, alebo 3. Som už nehral Minecraft, ale viem, že golem, Iron Golem sa volá, je ako, kto mám nazvať,
tak si to povie. On má celý železný armor. Ja ho idem zabiť. No poď sem. Poď. Mám malo hapek, poď. Len ma nezabíte všetci. Musím robiť okruh, aby som sa dohýloval. Potrebujem, už keď zachádza slnko, kamo, malý smrad. OK, takže. Dobre, video môžem ukončiť, ale kto by chcel, no, ja možno, keď to video hneď vydám, si ho môžete pozrieť. Ale ja ho asi idem hneď vydať. No, takže, keď sa tam video páčilo, daj like a odber. Zatiaľ čau. A ešte posledná vetička. Ja niekedy, jak budem robiť druhý diel, ešte predtým, prídem do tej vesnice a si zoberiem svoje veci. Aby ste zase nepozerali, že idem tam a chápete, nie? Tak, zatiaľ čus.